Čo keby si mi porozprával niečo o svojej planéte? Na mojej planéte sú dva druhy semien. Dobré a zlé. Z tých dobrých rastie trávička a z tých zlých baobaby. Baobaby? Tie velikánske stromy? A keby raz obopli moju maličkú planétu koreňmi, roztrhli by ju. Preto každé ráno dám do poriadku najprv seba a hneď potom začnem vytrhávať baobaby. Taký malý chlapec a vytrhávaš baobaby? Aj ty si bol malý, kým si narastol. Aj baobab, predtým než narastie, je malý a dá sa vytrhnúť. Keby som to nerobil, stalo by sa to, čo na planéte, kde býval Leňoch. Ten celý deň ležal hore pupkom a špáral sa v nose. Taký bol lenivý, že aj to považoval za ťažkú robotu. Dovrával som mu. Mal by si vytrhať baobaby, kým sú malé, lebo keď raz narastú, už si s nimi neporadíš. Ale on nedbal na moje reči. No a jedného dňa... A ja nechcem, Ujo Antoine, aby sa to isté stalo aj s mojou planétou. Lebo keby ju baobaby roztrhli, už by sme nemali kde bývať. Kto je to my? Myslel som, že na svojej planéte žiješ sám. Rastie tam ešte jedna ruža. Ruža? Áno. Je veľmi, veľmi pekná. Myslí si, že je jediná na svete a je na to strašne pyšná. A má trne. Ale ja ju mám aj tak rád.